Druhá kniha Jozefa Heribana síce nesie podtitul Komunikácia, značka kreativita, no podľa slov samotného autora je zároveň aj o láske, šťastí, o tom, ako vychovávať deti, či ako sa nerozviesť po 30 rokoch manželstva. Jej názov si pritom nezvolil náhodne. Žralok sa musí stále pohybovať. Čo som nevedel, to som sa dozvedel. A žralok, keď sa zastaví, tak zomiera. Ja si myslím, že keď sa zastavíme, tak zomierame. Keď prestaneme pracovať, tak zomierame. Úspech má taký základ, že musíme ísť stále dopredu. Láska musí ísť stále dopredu. Naše vzťahy musia ísť stále dopredu. Je tam pohyb a ten pohyb vyjadroval tému tej knihy, takže preto je tam žralok. Pri písaní knihy zohrávali veľkú úlohu všetci ľudia, ktorí sa okolo Jozefa Heribana pohybovali, teda kolegovia, priatelia a samozrejme aj jeho manželka a dcéry. Tá kniha je o všetkých mojich skúsenostiach, ktoré som za 30 rokov v tejto branži získal a ktoré som zažil. Je tam veľa spomienok, je tam veľa príbehov spred 30 rokov, takže nielen moje ženy ma ovplyvňovali, aj všetci ľudia okolo mňa, múdri, šikovní, inteligentní, talentovaní, a ja som sa snažil od nich učiť. A u svojich blízkych získal aj jednoznačnú podporu, keď prišiel s nápadom túto knihu napísať. Naozaj má skúsenosti na to, aby hovoril o tom, čo je to v živote úspech, aké sú jeho kladné a negatívne stránky, lebo aj neúspech je dôležitý. Ten nás vždy štartuje do ďalšieho úspechu. Tento nápad mi prišiel ako jeden z najlepších nápadov jeho života, pretože on je perfektný retorik a takisto má za sebou jednu knižku, už niekto na mňa stále píska, to je Beletria a tá sa mi veľmi páčila, patrí k mojim najobľúbenejším knihám. Jozef Heribán ju komponoval tak, že je sám na seba zvedavý a to je nákazlivé. A zároveň akože odovzdáva túto správu ďalej. Veríme, že kniha si nájde svojich čitateľov, ktorým zároveň pomôže k ich úspechu.